Ak ste sa dostali až sem, pravdepodobne hľadáte spôsob, ako zjednodušiť prevádzku vášho fitness centra. Dobrá správa je, že nasadenie Fitlineru je jednoduchšie, než si väčšina majiteľov predstavuje. Do 7 pracovných dní vám doručíme prístupový systém na adresu vášho fitness centra. Fitliner je možné pripojiť k väčšine existujúcich vstupových systémov vrátane turniketov, elektromagnetických zámkov a ďalších riešení. Ak dnes nepoužívate žiadny vstupový systém, Fitliner je možné nasadiť aj pri novej inštalácii. Vo väčšine prípadov zvládne zapojenie váš elektrikár alebo technik. Po spustení získa vaše fitness centrum moderný systém, ktorý prepája online platby, členstva a vstup do fitness centra do jedného automatizovaného riešenia. Každé nové partnerské fitness centrum zároveň predstavujeme používateľom Fitliner aplikácie vo svojom regióne. Aby sme zachovali kvalitu siete partnerov, počet fitness centier v jednotlivých regiónoch je obmedzený. Preto aktuálne prijímame len obmedzený počet nových fitness centier. Kliknite na tlačidlo nižšie a rezervujte si svoje miesto ešte dnes.